Vítajte. Poďme spolu zistiť, ako používať LED adaptér na vykonanie skenu. Budete potrebovať svoj scanbox, tubu a LED adaptér. Nebudete potrebovať adaptér, ktorý je súčasťou balenia scanboxu. Ak je už adaptér pripojený ku scanboxu, odstráňte ho. Pripojte LED adaptér ku scanboxu. Po správnom upevnení budete počuť kliknutie. Umiestnite svoj telefón do scanboxu. Uistite sa, že kamera je správne centrovaná. Ak má váš telefón viacero objektívov, aplikácia vám na začiatku skenovania povie, ktorý z nich centrovať. Vložte tubu do LED adaptéra. Po správnom upevnení budete počuť kliknutie. Zapnite LED adaptér a držte prst na dotykovom tlačidle 2 sekundy. Ak ho používate prvýkrát, odstráňte nálepku. Po skenovaní môžete tubu vybrať na čistenie. LED adaptér neponárajte do vody, ak ho chcete vyčistiť. Namiesto toho použite antibakteriálne obrúsky. To je všetko. Teraz ste pripravení vykonať svoj prvý sken pomocou LED adaptéra.